Chcel by som vám porozprávať niečo zo svojho života. Krátky úsek, ktorý v podstate je za posledné obdobie, takže nebudem hovoriť o celom svojom živote, ale veľmi krátky úsek, ktorý mi výrazne zmenil život a týka sa jednej dôležitej témy. A to sú mesta na Slovensku a cirkevných modlitebníci, ktorí sa modlia za mesta, majú bremena modliť sa za mesta. Je to príbeh o tom, ako to celé začalo u nás na Slovensku, lebo pravda je tá, že na Slovensku už sa niečo takéto deje. A o tom by som vám krátko chcel povedať. Ale ak dovolíte, najprv by som chcel povedať o roku 1990-93, kedy začali koncerty modliteb a chvál a chodil som na ne, počúval som to tam, tie chvály, modlitby, speakerov, ktorí hovorili na pódiu. Dokonca sa mi stalo, že sám som sa ocitol na pódiu so svojím svedectvom a so svojím nejakým slovom konkrétnym a modlitbou, kde som sa modlil spolu s tými hlavnými protagonistami práve za prebudenie v národe, za tie vízie, ktoré oni prinášali, za tie slova prorocké, ktoré hovorili o národe, aký bude, kam sa posunie, čo sa bude diať. A boli to vzrušujúce veci a keďže som bol bývalý vrcholový športovec, zobral som tých ľudí na štadión blízko tehelného pola a tam sme sa modlili a snívali ten sen, že raz na štadiónoch sa budeme modliť a štadióny budú patriť Bohu. Ale vo mojom vnútri vtedy išla jedna veľmi dôležitá myšlienka, že chcem ja vlastne prebudenie? Čo to spraví so mnou? Ak mám byť úprimný, tak som sa toho veľmi zlakol, pretože zrazu som si uvedomil, že prebudenie v mestách, keď cirkev začne narastať, keď sa v mestách stane to, že cirkvi ako keby sa zliali do jedného celku, do jednej rieky a pracujú spolu, tak som si uvedomil, že neviem, či to chcem. A dôvod bol veľmi jednoduchý. Ja som chcel to miesto v svojej cirkvi. Chcel som mať bezpečie toho miesta, že nikto mi na toto miesto nesadne. Chcel som mať bezpečie, že si ma môj vodca všimne, môj duchovný líder, a že mi povie, ahoj Martin. Chcel som mať bezpečie, že keď budem chváliť, tak budem mať miesto v chválach. Keď budem pracovať čokoľvek, to najmenšie, tak to budem mať. Bál som sa tej masy, bál som sa toho davu, bál som sa toho, že prídu mnohí ďalší a kde bude moje miesto? Kde budem ja? Kde bude moja služba? Kde budú tie veci, ktoré tak mám v srdci a snívam? A kde budú tie moje vízie? Kde bude tá práca, ktorú som si vysníval? Bolo to mnoho otázok a napätia. Tak modlil som sa za prebudenie, ale v zápätí Boh musel čítať v mojom srdci, že v zápätí okrem amen som hovoril, Bože, toto neviem. A roky plynuli. Ale pravda je tá, že myslel som na tie koncerty a modliteba chvála, na tie slova, ktoré tam boli vyrieknuté, lebo nejakým spôsobom mi zostali v srdci. A prišiel november 2017. Noc, kedy spím a zrazu ma Boh zobudí. A verte mi, že to bol Boh, pretože to poznáte aj vy. To viete, že sa vás dotkol on, pretože tam prišla svetosť. Tam príde také niečo, čo vás s vami zatrasie. Tam príde vzrušenie, napätie, ale nie také telesné. To je také iné. Vy viete, aké to je, lebo verím, že ste to zažili tiež. A tak sa to dialo jednu noc, druhú noc. Občas dal mi milosť sa vyspať nejakú noc. A znova prišla noc, kedy 2-3 hodiny som bol kláčiaci, stojaci, chodiaci po izbe, v obývačke a modlil som sa. A čakal na Boha. A prišla vízia. Ako odpoveď, čo je Božia stratégia na to, čo sa deje v Európe. Aj pre náš národ. A bolo tam čas, kedy som sa s Bohom stretol, kedy sa ma dotkol, kedy verím, že ma budoval a dával mi vklady, kedy verím, že do mňa dával všetko potrebné, čo som potreboval, a hovoril mi tie slová, synu môj, toto chcem s tebou robiť. A potom dal na mňa ten dôležitý plášť a pomazal ma a povedal mi, choď. Možno to vám to znie teraz divne, ale
uveril som tomu, čo som vtedy tie noci zažíval v novembri a decembri 2017. A rozprával som o tom ľuďom, v prvom rade mojim predstaveným, ľuďom, ktorým som dôveroval, modlitebníkom. Písal som to aj do iných krajín, kde mám takýchto ľudí, ktorým dôverujem a ktorý mám vykazateľný život. A každý mi odpovedal, áno, choď do toho, je to správne. Je to od Boha. A moja viera rástla. A s ňou začala rásť aj láska k tým mestám a k národu iným spôsobom. Už som ho nemal len rád, ale ľúbil som ho. A tak sa stalo, že prvé mesto bola Žilina. Stretli sme sa tam s lídrami, modlili a vznikli modlitby za kraj. A potom pokračovali ďalšie mesta, Levice, Martin, Piešťany, Krešmárok a mohol by som takto pokračovať. Ďalšie a ďalšie mesta, kde sme sa začali stretávať a modliť. V niektorých mestách dokonca začali aj bez nás a volali nám, písali, že sme to tiež začali. Dnes, keď nakrúcame, to je 11 miest a pripravujú sa ďalšie dve. A je to aj vďaka tomu, že som spoznal ďalšie týmy ľudí, ktoré Boh budil do tohto. Marian Lipovský s Premenou, Andra Bielová s Kreščendom a my. A videl som tri vlákna, ktoré majú spolupracovať a ktoré majú pracovať na obrode národa, lebo takto Boh verím, že chce. Predstavte si to, že do tých miest, kde prichádzame, každé mesto je iné. Má iné potreby, má iné predstavy. Doslova sa inak modlí. Ale tí ľudia to chcú. Je tam ale tlak. Viete, v každom meste aj sú doma nejaké cirkvi. A práve preto k vám hovorím. Ste doma vo svojich mestách. Ale byť doma vo svojich mestách, mať správcovstvo a zodpovednosť za ľudí, ktorých vediete vo svojich domoch, to ešte neznamená, že vám to mesto úplne patrí. A preto vás chcem aj požiadať, poďte ho otvoriť. Poďte ho otvoriť Bohu, nie mne, nie Marianovi, nie nikomu ďalšiemu, Bohu. Predstavte si to, že sa zídete na nejakom mieste a budete sa modliť s porozumením a Boh k vám bude hovoriť. A predstavte si, že Duch Boží sa vás dotkne a vyleje na vás svoje požehnanie, ktoré verím, že má pripravené. A že začneme pracovať na evangelizáciách. Na rôznych duchovných projektoch, ktoré Boh nám dá, aby to mesto sa obrodilo. Počas celého toho času Boh mi ukazoval, a verím, že mi ukazoval veľmi zaujímavé veci, a chcem ich teraz s vami zdieľať, že okrem budovania tímov v tých mestách, niektorí tí ľudia nebudú mať len bremeno modliť sa za svoje mesto a okolie, ale za širšie regióny a kraje. A že tými treba pracovať ešte inak. A potom, že tam budú ešte ľudia spomedzi nich, ktorí príjmu aj bremeno modliť sa za národ. A stanú sa modlitebnými strážcami národa. A išla tá myšlienka Božia, ktorá ma veľmi oslovila, že je čas pre národný dom modlitieb. Samozrejme, je to vec postupných krokov, ale ak Boh volá cirkev na Slovensku, aby budovala týmy v mestách, ktoré sa modlia v duchu a pravde, ak Boh volá modlitebných strážcov k bránam miest a krajov a celého národa, tak mi verte, že sa niečo má udiať a rozhodne by sme to nemali minúť. Keď by ste sa ma vtedy spýtali, či ich prebudenie, áno, poviem skôr, že neviem. Ale za ten čas Boh urobil so mnou jeden zázrak a dneska túžim vidieť to, že niekto obsadí moje miesto. Že niekto bude chváliť v prednom rade miesto mňa a ja možno budem úplne vzadu. Túžim vidieť to, že naša budova nám nebude stačiť. Túžim vidieť to, že v meste tí, ktorí boli poslední, budú sedieť vpredu a budú hovoriť Bohu, aký je pre nich vzácny. A že sa stávať chcú synmi a dcérami. Túžim vidieť ten duchovný neporiadok, ako keby v tom, ako sa to bude meniť a preskupovať, ako rieka živá, keď formuje korito. A túžim vidieť vodcov jednotlivých cirkví,
ktorí sa budú v duchu a pravde modliť a žehnať tomu. A povedia tomu, Bože, my ti to otvárame a dávame, lebo sme len tvoji synovia a dcéry a nevieme viac. Ja verím, že tento čas nie je ďaleko. A o tomto som vám dnes chcel povedať. Ak sa stretneme v niektorom z tých miest, budem mi cťou s vami spolupracovať, modliť sa a budovať tie týmy, lebo je to ďalší krok na tej ceste k tomu, aby náš národ sa obrodil.